Ahoj, láska, ako si sa vyspinkala? Môžeš mi vysvetliť, čo máš za problém? Hneď od rána týmito sprostými otázkami ma otravovať? Ty si myslíš, že mňa to baví? Ty si myslíš, že mňa ako dlho bude baviť takýto vzťah? Stále niečo, ja už nevládzem v tomto vzťahu, chápeš? Takéto debilné otázky stále. To je dennodenne. A áno, stále sa budeme rozprávať, čo ty. A pozrel si sa ty niekedy na mňa, ako sa cítim ja? Mňa to naozaj nebaví byť v takomto vzťahu. A minulý tam dala iba tú pesničku, čo si tam pridal a mimochodom to je naša pesnička, takže neviem, na čo ti to dám, hen také lajkujú. Dobre, ako chceš, tak aj ja ti tu budem vyhadzovať na oči takéto veci. Ten chat minulé s hentou, čo si mi tvrdil, že si s ňou ani nepísal a pritom si s ňou písal, ešte sa mi do očí díval a si mi tvrdil, že si s ňou ani nepísal a ona tam ten chat mala. To je v pohode podľa teba? To je úplne normálne, že? Musíš sa proste aj ty začať trochu snažiť, lebo keď si takýto normálny, že si to proste vydiskutujeme, tak je to v pohode. Vieš, Maco, to sú tie dni.